už nasneží. Láska, nech už nasneží. Veľa ľudí sa ma pýta, či ešte robím tvorbu pre dospelých. Vtedy si uvedomujem, ako tá detská tvorba valcuje tú dospelácku. Niekedy mi to je ľúto, ale keď si spomeniem, ako robíme ľudí šťastnými, tak ma to rýchlo prejde. Koniec koncov, ani pesnička Nech už nasneží nebola myslená ako detská. Keď som tvoril album Tešíme sa na Ježiška, tak som naň chcel dať vlastnú tvorbu, koledy a niečo, čo ma spája s detstvom. Spomenul som si na motív z Perimbaby. Kašli na to, mnohí to skúšali a to povolenie nedostali, hovorili mi iní. Ale my sme aj tak s Marekom Dankom nahrali demo a poslal som ho dedičom po Petrovi Hábkovi, ktorý motív lásky napísal. S tým, že sme verili, že to vyjde a povolenie sme dostali. Takže som veľmi rád, že mám vo svojom repertoári takúto vzácnu pesničku. Vokály do pôvodnej verzie nahrala Dominika Mirgova, ale ja som mal stále taký ten pocit, že pesnička by mohla byť duet a rozhodol som sa po roku, že ju nahráme nanovo so živými nástrojmi. Dominika sa v tej dobe venovala vlastným pesničkám a tak sme oslovili Nelku Pociskovú. Vedeli sme, že k pesničke budeme robiť aj videoklip a preto nám vyhovovalo, že je zároveň aj herečka. Láska, nech už nás neží. Vždy som mal rád Andersenové rozprávky a tu o statočnom cinovom vojačikovi špeciálne. Mrzel ma však ten smutný koniec a keď sme sa v týme dohodli, že budeme čerpať z tohto príbehu, vymysleli sme to tak, že sa to skončí šťastne. Chcel by som sa vrátiť v čase, keď svet býval na bielo. Scenár sme pripravili s Michalom Ševčíkom, mojim manažerom, a o výrobu klipu sa znova postaral Štefan Lelovič. Nakrúcalo sa v štúdiu, všetko na zelenom pozadí, aby sa s tým dalo ľahko postprodukčne pracovať. V štúdiu sa vytvoril základ snehovej krajiny, niekoľko kopcov, skál, bol tam peň a to bolo asi všetko. Vlastne nie, ešte tam bola jedna papierová stena, ktorá mala znázorňovať hrad, v ktorom žije baletka. Všetko malo pôsobiť umelo, ako by to boli také malé modely v snehovej guli. Kostýmy opäť riešila Jana Tomas, s ktorou sme spolupracovali okrem iných na Ceste do rozprávky či videoklipe Moje telo. S jej asistentom Jozefom ma niekoľkokrát obliekali a museli vymyslieť, ako to spravíme, aby som bol vojak s jednou nohou. A to nebolo ľahké. Je tu makačka stať na jednej nohe. O masky sa postarala Zuzka Paulíny. Nevedeli sme, ako to ľudia príjmu. Predsa len ja som bol pomaľovaným vojačikom z cínu, navyše len s jednou nohou a chvíľkami to pôsobí hrozivo. Režisér si na mňa vymyslel aj ďalšiu kúlehu. Aby som vyzeral čo najdôveryhodnejšie ako hráčka, tak som nemohol celý čas žmúrkať, čo vôbec nebola sranda, lebo išlo celkom dlhé zábery s detailom na moju tvár a do toho ešte podviazaná noha a make-up, ktorý mi sťahoval tvár. Nemohol som robiť ľudské pohyby. Počul som, že niektorí si myslia, že som v klipe dorobený počítačom. Vôbec nie. To, čo vidíte, sme naozaj nakrútili. Rozsvecovanie srdca sa robilo touto lampou. Kým som nakrúcal svoje scény, Nela bola v maskérni a keď som ju prvýkrát videl, chytil som záchvat smiechu. Taká bola umelá, ale o to vlastne išlo, nie? Nelka bola počas nakrúcania v 5. mesiaci tehotenstva, preto mala na niektoré tie ťažké pózy dvojničku, profesionálnu baletku. Ak si pozorne pozriete videoklip, tak toto je dublerka Hanka, ktorá alternovala Nelu, kde bolo treba vyzerať ako štíhla bezbrúšková baletka. Prekvapilo ma hlavne, aká bola Nela profesionálka. Boli zábery, keď sa naozaj nakrúcalo. Hlavne tá scéna, kde vojačik zomiera a ona padá vedľa neho, takmer za každým som sa rozosmial. Nemohol som si pomôcť. Myslel som na smutné veci, kade ako som sa snažil zostať vážny. Nedalo sa. Ja som asi prepracovaný bez tej nohy. Kazil som jednu klapku za druhou. Dvakrát som to dal možno dobre a to sa použilo v klipe.
Zábery na Nelu, kde spieva, boli tiež točené počas môjho smiechu. Nechápem, ako to zvládla. Ale ona bola vážna, fakt, zhostená svojej úlohy a vôbec sa mnou nenechala strhnúť. Úplná profíčka. Keď sme dotočili scény s Nelkou, tak utekala domov k Hektorovi a do štúdia vtedy prišli Lauruška a Kubo a natáčali sme záverečnú scénu, ako deti vybehnú von do zasneženej krajiny. Znova sa to točilo na zelené pozadie a v štúdiu bolo horúco a deti museli mať na sebe tie zimné bundy a tváriť sa, že im je zima, že padá sneh. Úplne na záver sme dotáčali scény v papierovej loďke. Tu bolo dobre to, že už som mohol mať obe nohy voľné. Bol som na takej vyvýšenej palete, chlapi loďkou otáčali zo strany na stranu, aby to vyzeralo, že sa plavím vo vlnách. Na toto som sa tešil najviac, že budem mať konečne papierovú loď. Klip sa nakrúcal 2 dni. Druhý nakrúcací deň bol v Malinove, v domčeku u mojich známych. A keďže mali sme mesiac do Vianoc, tak sme si ich museli vytvoriť. Priniesli sme ozdoby, stromček a urobili sme si sviatočnú náladu. O výzdobu sa postaral Robert Bartolén a deti s mamičkou zdobili vianočný stromček, ukladali naň ozdoby, horel oheň v krbe, bola tam taká príjemná sviatočná atmosféra. Prvýkrát tu môžeme vidieť aj sklenenú guľu, v ktorej sneží, tú takú, ktorú používame na Vianoce. Nie je to konkrétne táto, túto sme použili vo videoklipe Tešíme sa na Ježiška, ale keď si všimnete, tak na stole je položená sklenená guľa, ktorú vyrobila Dominika, Marková priateľka, s jeho mamou. A toto je tá guľa, v ktorej sa odohráva príbeh Cinového vojačika a plastovej baletky. Príbeh sa odohráva pred Vianocami v rodine, ktorá práve zdobí vianočný stromček. Z krabíc vyťahujú ozdoby a medzi nimi nájdu aj sklenenú guľu, v ktorej po zatrasení sneží. V tej guli vidíme Cinového vojačika, ako sedí opustený na pni v zasneženej krajine. Má jednu nohu, pretože na jeho dokončenie už nezostal materiál. Pozerá sa túžobne do neba a v jednej chvíli sa mu rozžiari hruď, pocíti volanie lásky, keď na kopci v papierovom hrade zbada baletku na hracej skrinke, ktorá tancuje na jednej nohe a nájde v nej spriaznenú dušu. Plastovej baletke sa vojačikova túžba po láske dotkne a medzi tým vojačik vstáva a vyberá sa na cestu za ňou. Podopiera sa o pušku, na jednej nohe sa brodí snehom, prichádza k vode, na druhý breh sa preplaví na papierovej loďke. Z posledných síl sa snaží dostať k baletke do veže, dvíha sa k nej na rebríku a už sa im dotknú dlane. Príbeh snehovej guli si medzičasom všimli aj deti zdobiace stromček a začnú sa o guľu hádať. Naťahujú sa o ňu, trasú ňou, deti guľu pokladajú ku krbu, z ohňa sála horúčava, ktorá zohrieva guľu, Cinový vojačik sa začína roztápať a pomaly zomiera. Baletka, keď to zbadá, uteká z hracej skrinky dole a chce ho zachrániť. Na jednej nohe sa roztočí tak silno, že narobí vietor, rozmetá sneh a schladí roztápajúceho sa vojačika. Do tváre sa mu vracia pôvodná farba. Guľu pri krbe si práve vtedy všimne mama rodiny a položí ju na miesto, kam patrí. Vysilená baletka dopadá na zem vedľa vojačika, s láskou na ňo pozerá a jej srdce začína svietiť. O chvíľu sa rozsvietí aj hruď vojačika, ktorý jej lásku opetuje. Ak by sme to poňali tak rozprávkovo, povedal by som, že vonku napadol sneh a oni žili, až kým nepomreli. To je celý príbeh. Ak si to pozriete ešte raz, verím, že ho tam nájdete. Videoklip Nech už nasneží nebol cieľene robený pre detského diváka, pretože ani tú pesničku nepovažujem za detskú. O to viac ma teší, ako rýchlo rastú pozretia na klipe. Dostávam na pesničku aj videoklip veľmi veľa pekných reakcií. Veľký ju vnímajú cez svoje detstvo, deťom sa páči vojačik alebo baletka. Preto budem opäť raz ďakovať našim fanúšikom, bez nich by to nemalo zmysel. Momentálne už pre vás chystáme ďalšie veci. Verím, že sa vám budú páčiť. Bo toto, čo pre vás trpíme. Skôr než sa rozlúčime, tak na záver ešte niekoľko fotiek od Petra Frola. Nech už nasneží,
láska, nech už nás neží, do hora aj do veží, už nikam nebežím.